Ideme ku jazeru, pretože neviem si predstaviť, kde by som mohol zohnať 1000 sídlov ľadu. Akože jedine, keby som sa dohodol s Teskom a zobral ľady od rýb, čo tam majú smradlavé, špinavé struhy, mŕtve, kapre v tom, to by som zobral, to by gogo smrdeli jak ryba a to nikto nechce. Tak ideme ku jazeru a myslím, že zajtra bude celkom chladno, čo nie je pre mňa pozitívne, ale naozaj to bude aspoň aj z bucket challenge, že bude studená voda, ľudia to naberú a šmahnú to na mňa. Bojím sa veľa, že s kamarátom mi hovoril, že si chcíš, že to chceš risknúť, že ťa tam budú 5000 ľudí, blablabla, ale idem tam aj s kamarátom, takže tam budem mať 10 ľudí, čo vám budú brániť vlastným telom a dušou. Brániť vlastným telom a dušou. Bude celkom chladno, brániť vlastným telom a dušou.